Pápež František má 80 rokov. Vo Vatikáne mu pripravili niekoľko prekvapení. Dobrý večer pri správach. Hornonitrianske bane Prievidza nemajú povolenie regulačného úradu na výrobu elektriny v Novákoch. Demonštranti vo Varšave v noci blokovali východy z parlamentu. Hlasovanie o rozpočte sprevádzal chaos. Na bratislavskom Dobrom trhu pomáhali ľudia ľuďom. Ženy v Kmeťove to robia už 21 rokov. Opätovné spustenie tretieho bloku v elektrárni v Novákoch je podľa Roberta Fica v súlade so zákonom. Povedal to počas návštevy baníkov na Hornej Nitre. Odmietol tvrdenie strany SAS, podľa ktorej je výroba v treťom bloku nelegálna. Liberáli už podali podnet na generálnu prokuratúru. Inšpekcia životného prostredia spustenie bloku odobrila. Dnes večer na jednotke Hodina deťom benefičnú show ponúkneme v priamom prenose. Z dvojky dávam do pozornosti televíznu filmovú adaptáciu Katera. No a zajtrajšie správy RTVS budú z nového štúdia, tak si to nenechajte ujsť. Ešte príjemný večer a dovidenia. Spoľahlivé informácie v novej vizuálnej podobe. Začínajú sa správy RTVS. Vítajte. Poliaci znovu protestujú pred ústavným súdom aj parlamentom. Opozícia žiada opakovať hlasovanie o rozpočte. O bratislavské letisko má záujem investor z Ázie. S ministerstvom dopravy podpísal aj memorandum. Minister Eršek hovorí, že nič nie je isté. Vianočné svetlo z Betlehema sa šíri po Slovensku. Skauti ho vyniesli aj na najvyššie položené miesto krajiny, na Lomnický štít. Poľsko sa ocitá na pokraji politickej krízy. Tretí deň tam po výzve opozície pokračovali protesty. Asi 1500 ľudí podľa polície a 3500 podľa organizátorov demonštrovalo pred ústavným súdom a parlamentom vo Varšave. Reagujú na snahy vládnej strany Právo a spravodlivosť obmedziť prácu novinárov v parlamente. Opozícia tiež žiada opakovať hlasovanie o štátnom rozpočte, ktoré sa udialo mimo rokovacej sály. Podľa premiérky Beaty Šidlovej protesty sú prejavom frustrácie z prehraných volieb. Situáciu sa usiluje upokojiť prezident Andrzej Duda, zatiaľ bez výsledku. Večer sa začali pred prezidentským palácom zhromažďovať aj podporovatelia vlády. Vizuálnu tvár spravodajských relácií zmenila RTVS po 4 rokoch. S vynoveným virtuálnym štúdiom a s novou grafikou sa diváci budú stretávať nielen pri sledovaní správ RTVS, ale aj góloch, bodoch, sekundách či počasí. Modernejší vzhľad spravodajských programov pripravilo kreatívne oddelenie RTVS. Takto zmenilo vizuálnu tvár správ RTVS vedenie riaditeľa Václava Miku po svojom nástupe pred 4 rokmi. Oranžové štúdio vystriedalo červeno-sivé 17. decembra 2012. Tvár správ je od dnes zase nová. Názov sa nemení, ale komunikujeme logo inštitúcie RTVS aj prostredníctvom jej hlavného produktu, a to sú správy. Na vynovenej spravodajskej identite pracoval tím RTVS viac ako pol roka. Celá spravodajská identita vznikla u nás v interných kapacitách v tíme Igor Derevenec, Martin Piterka a Matej Repasky. V zásade sme zmenili celú určitú logiku grafiky. Chceli sme ju zdynamizovať. Novú grafiku spravodajských relácií predznamenala promokampaň, ktorú už diváci mohli vidieť vo vysielaní RTVS. Boli sme vždy pri tom. Aj dnes vám prinášame to najdôležitejšie. Prostredníctvom našich redaktorov získavate vždy aktuálne informácie priamo z miesta. Spájame dva hlavné message a to je to najobjektívnejšie spravodajstvo, ktoré je podľa posledného prieskumu Medianu. A druhý message je, kam sa spravodajstvo za tú celú dobu, v ktorej existuje, dostalo. Čiže kombinuje sa história so súčasnosťou. Premenou zároveň prešlo aj štúdio, z ktorého sa vysielajú správy, góly, body, sekundy, správy a komentáre aj počasie. Moderátori si prácu v novom štúdiu museli natrénovať. Nové štúdio je krásne, bude farebnejšie, bude dynamickejšie, budeme sa viac hýbať. Teraz sme hlásili góly, body, sekundy spoza stolíka. Stolík nám bude tentokrát chýbať. Budú nové grafiky, tešíme sa na to. Myslím si, že každopádne
posunie kvalitu a možno atraktívnosť toho spravodajstva opäť dopredu. Verím, že nielen verných divákov zaujmeme, ale prilákame aj nejakých nových. Rád zdôrazním, že celý projekt vznikol v interných kapacitách, výbornou kooperáciou týmu spravodajstva, techniky, marketingu. A vďaka tejto profesionálnej práci si dovolím povedať, že sa naše spravodajstvo zaraďuje do vysokého štandardu európskych televíznych spravodajstiev. A na to som hrdý a pyšný. Zvučka, ktorá sprevádza grafiku správ RTVS, bude každú hodinu uvádzať aj správy v Rádiu Slovensko. Jana Masárová, RTVS. RTVS už o chvíľu ponúkne na Dvojke koncert Koledy pre Európu, na ktorom zazneli vianočné piesne krajín Európskej únie. Hudba a spev budú znieť aj neskôr. Pozveme vás do divadla na pôvodný slovenský muzikál Frida Maľovať a milovať. No a príbeh inšpirovaný skutočnými udalosťami Dva zákony zazdáva do pozornosti jednotka. Rádio Regina sa vracia k bratislavskej líre 1979. Pekný večer z RTVS a nezabudnite ani na Golibody sekundy, takisto v novej grafike. Dovidenia.